My sme malá krajina, vážení priatelia. Na jednej strane sme krajina, ktorá je veľmi bezpečná. Prosím, neberte to ako samozrejmosť. Skúste sa ísť prejsť večer v Bruseli, v Paríži alebo v nejakom inom meste, tak pochopíte, o čom teraz hovorím, že čo je to bezpečnosť. My sme bezpečná krajina. Na druhej strane tým, že sme malí, nemáme k dispozícii armádu, ako majú Spojené štáty alebo Rusko, a nemôžeme si riešiť svoje veci cez takúto silu, tak sa musíme dôrazne spoliehať na predovšetkým rešpektovanie medzinárodného práva, na pravidlá, ktoré fungujú. Rád by som vás požiadal o to, aby ste možno pochopili alebo snažili sa pochopiť, čo to znamená, keď hovoríme o suverénnej slovenskej zahraničnej politike. Dokonca my dodávame k tomu, že suverénnej slovenskej zahraničnej politike, ktorá je orientovaná na všetky 4 svetové strany. Ja si myslím, že Slovensko ako malá krajina musí mať vzťahy so všetkými, ktorí majú záujem o vzťah s nami. Priateľské, mierové a vzájomne výhodné.